Jo, dobrý den. Funguje to, že jo? Já to zkusím na té značce. Děkujeme za disciplinovanost. A teda vám niečo poviem o nemocnice Charité v Berlíne a o tom, ako teda táto nemocnica plánuje ten svoj rozvoj. Nejaký malý úvod o Charité. Je to teda, predpokladám, že väčšina z vás o nich moc toho nevie, tak je to najväčšia univerzitná nemocnica v Európe a pravidelne sa teda radí medzi top 10 svetových nemocníc podľa medzinárodných rebríčkov v Európe medzi top 3 a svetovo teda medzi top 10. Je teda obrovská, jo, akože má 3100 lůžek, ale ty lůžka jsou vlastně na 4 kampusech, čiže je to v podstate, ako keby sme 4 pražské nemocnice zlúčili do jednej, preto vlastne to číslo, vlastne ten počet těch zaměstnanců, jo, tady, tak to odpovídá tomu, že vlastně ona provozuje vlastně ohromné množstvo výzkumů, celou tu univerzitu a všetci tí zamestnanci sú vlastne rozložení po celom meste. Takže tu vidíte teda na mape Berlína tie 4 kampusy, tak to nějak išla presne tá zeď. Čiže má 2 kampusy v bývalom západnom Berlíne a 2 kampusy v bývalom východnom Berlíne, čo je zaujímavé hlavne kvôli kampusu Charité Mitte. Ten kampus Berlin-Buch je vlastne aktuálne spoluvlastnený ešte s výskumnou organizáciou a zameriava sa prevažne na výskum, ale v každej z tých nemocníc vlastne majú aj lôžka, aj nejaké výskumné objekty. Ten kampus Charité Mitte v úplnom strede toho Berlína, Virchow Klinikum je kúsok teda od centra, a Benjamin Franklin, jak napovedá názov, je teda v bývalom americkom sektore a je to teda nemocnica založená Američanmi, keď teda mali túto časť na starosti. Tuto vidíte švarcplány tých konkrétnych kampusov. Čiže tuto je ten najstarší kampus vlastne Charité Mitte, kde to bola vlastne stará pavilonková nemocnice, kam postupne pristavovali novšie a novšie budovy. Virchow Klinikum, ktoré vlastne bolo založené ako záhradné mesto, tam vlastne vždycky na tých švarcplánoch vidíte, aká časť z toho kampusu už je aktuálne zastavaná a čo teda je nutné urobiť preto, aby došlo k nejakému rozvoju toho kampusu. Berlin-Buch je teda zložený z nejakých menších objektov a kampus Benjamin Franklin je teda vlastne v tom svojom kampuse relatívne akože málo zastavanom, postavený vlastne ako monoblok. Takže prečo vlastne mám nejakú vedomosť bližšiu o tej Charité? Je to, jak pán profesor spomínal, že som bola na tej letnej škole. European Network Architects for Health vlastne je európska, povedala by som, že skôr nemecká skupina združenia architektov, ktorí sa vlastne venujú zdravotníckej architektúre, jak výskumne, tak projekčne a robia vlastne každý rok letnú školu pre študentov, architektov, doktorandov, psychológov, lekárov, ako multidisciplinárna letná škola, kde vlastne prednáškami, exkurziami a nejakým workshopmi robíme, nám sa rozoberajú teda tie nemocnice a ako by mali v meste v 21. storočí fungovať a čo by mali teda vedieť. Prečo je to dôležité aj pre tú Charité, ktorá to vlastne celé zastrešuje, je, že ten výstupom z tej letnej školy je vlastne koncepčný generál. Oni tam nahrnú vlastne 30 poloprofesionálov až profesionálov z celej Európy a dostanú na stole 6 minigenerálov s malými zásahmi, ktoré môžu do toho svojho rozvoja vlastne implementovať. Takže len v krátkosti, kde teda, čo nám tam v tej Charité konkrétne ukázali, tak nám ukázali svoj zrekonštruovaný výškový objekt, ktorý teda môžete vidieť tu spolu s rekonštrukciou, ktorá sa nachádza vedľa neho, kde vlastne v pôvodnom skelete z 80. rokov ten úplne vykúchali, nechali tam len tú nosnú konštrukciu a dali do toho ambulantný provoz plus teda výskumné centrum, tak to vyzerá teda ten nový objekt v interiéri. My sme tam boli ešte pred vlastne kolaudáciou, kolaudovala sa to nedávno, myslím asi mesiac dozadu. Pre zaujímavosť, jo, akože na tých pôvodných objektoch na streche žiadna vzduchotechnika nebola, všetko bolo v technickom patre a hlavne tam nebolo tak moc. Kdežto teraz vlastne ten pohľad z tých vložkových izieb na túto strechu vyzerá asi nejak takto. Ďalej sme sa boli pozrieť na experimentálnu jipku, čo je vlastne jeden z ďalších výskumov, ktoré sa v Charité dejú, že oni vlastne na tých svojich budovách veľa spolupracujú s architektami a už mali 10-ročný výskum, ktorý teda bol publikovaný, myslím,
v marci tohto roku o tom, ako prostredie na jipke vplýva na toho pacienta. A teda tá jipka není zariadená štandardne stroho, jak to poznáme, ale je to vlastne všetko zariadené na mieru. Tí pacienti sú tam, majú výhľad na okno samozrejme, nevidíte tu tie klasické rampy, tie sú za tou zástenou. Ako v reálnom provoze je to trošku medicínske, nie je to až také čisté, jak na týchto fotkách. Ale teda dispozične to vlastne funguje tak, že tuto má zázemie sestra, vždycky oni majú teda na chodbe vždycky väčšiu sesterňu, jipky, jipové postele teda a tá sestra pre vstup do tej izby pacientskej používa primárne toto mini zázemie pre seba, nepoužívajú tieto veľké dvere, čo vlastne pre tých pacientov robí to, že nemajú toľko vplyvov tých vonkajších, pretože na tej jipke stále niečo pípa, je tam hluk, pobehuje sa tam a vlastne tieto dvere tým, že sú väčšinu času zavreté, tak tí pacienti majú väčší kľud pre seba a ešte teda, keď sa vrátim, tak toto sú patentované svetlá od Philipsu, ktoré simulujú deň a nejaké prírodné obrazce a to teda bola súčasť toho výskumu, vlastne aký je tam rozdiel na štandardnej izbe a na takejto upravenej. Potom sme sa boli pozrieť na novú rehabilitačnú kliniku od architektov Nikola Partner, ktorí vlastne tiež zaštiťujú tú letnú školu. Je to teda úplne nový barák, tam bolo vlastne zaujímavé to, že ak sa tu na fakulte, aj mám kolegyne, ktoré skúmajú tú gamifikáciu, tak oni používajú v tej rehabilitačnej klinike vlastne klasické akože PlayStation a virtuálnu realitu na liečbu pacientov, ktorí majú vlastne nejaké poruchy neurologické, nevedia akože jemnú motoriku a orientáciu v priestore. Takže na to tam majú ten interiér vlastne vybavený. Toto je teda príklad toho výstupu, kde vlastne ako my sme tam boli týždeň a za týždeň ten človek nedokáže dostať taký hlboký vhľad do toho areálu, ako by mohol normálne, pokiaľ by sa tomu naozaj venoval akože plne v tom genereli. Takže z nás vlastne dostali takýto výstup veľmi rýchlych spotfixov, ktoré by tomu areálu vlastne v tom centre toho mesta mohli pomôcť. A teraz už teda sa vrátim k tej Charité. Toto je teda príklad tej rozsiahlej rekonštrukcie, ktorú oni v tom kampuse v centre vytvorili, aby mohli vlastne v tom centre ďalej prevádzkovať tú urgentnú medicínu. Na tento objekt je teda napojená vzadu emergency a toto je most, ktorý to prepojuje s zvyškom toho areálu cez tú hlavnú cestu. Tá jipka, ktorú ste videli, tá sa nachádza v tejto budove, ktorá v podstate má takmer až pôvodný interiér, by som povedala. Jediné, čo tam je nové, je teda ten jeden jipový pokoj. A toto už je výskumné centrum v tom kampuse Buch, ktorý som vám ukázala na začiatku. A tá ich vízia je vlastne, majú heslo Rethinking Health, kde oni vlastne premýšľajú nad tým zdravotníctvom vlastne vo výskume. Je to univerzitná nemocnica, čiže sa zameriavajú na vysoko špecializovanú starostlivosť, ktorá súvisí s tým, že Nemci sa už asi tak 15 rokov snažia reformovať zdravotný systém. To sa snažia, myslím, všetci. Ale a vlastne sa zameriavajú na tú najkomplexnejšiu liečbu, s tým, že každý z tých kampusov má svoju špecifickú rolu v tom meste, že každý kampus je zameraný na niečo iné. Takže časovo oni plánujú vlastne generel do roku 2050, začali s tým približne v roku 2019 a odvtedy teda tie generely sa snažia spracovať, myslím, že už im chýba ten posledný kampus Berna, ten Buch. A tí generely vytvárajú, nie tak jak my, ale respektíve akože majú na to súťažný dialog. Čiže podobne, ak sa tuto vlastne robia dialógy na väčšie urbanistické projekty, jak bol dialog na Florence, tak oni majú rovnaký dialog na ten kampus tej Charité. Organizuje to nemocnica sama vlastne, ale v spolupráci s mestom, pretože Berlín tú Charité vníma tak aj nejak ako svoju vlajkovú loď. Čiže z toho generelu, kde vždy súťaží nejakých 5 tímov v tom dialógu, tak z toho vyjde vlastne hmotová štúdia. A potom na tie jednotlivé objekty, ktoré oni vlastne im v tom genereli určia náplň, kapacity, objemy, tak potom ešte na tie objekty vypisujú vlastne jednotlivé architektonické súťaže. A samozrejme udržiavajú tie svoje aktuálne pavilóny funkčné nejakými údržbovými rekonštrukciami. Plánovaná investícia, ktorú má Charité do toho roku 2050, je cca 170 miliard korún v prepočte, takže fakt do toho lejú peniaze. A teraz už teda k jednotlivým kampusom. Toto vidíte, ten kampus Charité Mitte, je to teda veľmi stará nemocnica a oni vlastne majú takú víziu, že to je tá nemocnica v strede mesta, ktorá okrem toho, že bude poskytovať nejakú tú urgentnú péči,
tak Vando, bude já se omlouvám, já jsem zapomněl spustit ten odpočet, ale tak odhadem bych si myslel, že teďko někdy... Ja som sa tešila na to štekanie celý deň, ale nebude. Tak, to je mi líto, že jsem vás zklamal. Já vám to třeba potom ještě pustím po skončení. Ale tak jenom, že zvolna bychom mohli to tlačit v závěru. Děkuji. Takže a oni sa teraz snažia z tých historických budov, ktoré vyzerajú nejak takto, vymestiť ten zdravotnícky provoz. Tento vežák je tento vežák. Zaujímavé na ňom je to, že ho vlastne je vidno z toho západného Berlína. Čiže oni si to v tom východnom Berlíne postavili na to, aby z toho západného Berlína videli, akú krásnu majú oni veľkú nemocnicu a jak to tam všetko funguje. Takže ten vežák je v tomto stave. A teraz ten víťazom dialógu sú teda švajčiarski architekti Gmür, a budú mať, a vlastne tento kampus bude zameraný na urgentnú medicínu plus výskum, kde teda vidíte, že tuto je ten pôvodný vežiak. Tuto máme tie historické pavilóny, ktoré oni vlastne zachovávajú, ale okrem toho navrhujú v mieste aktuálneho rotačného pavilónu, ktorý použili na to, aby mohli zrekonštruovať ten veľký vežiak, tak oni ten pavilón vlastne zdemolujú a postavia tam úplne nový vežiak a táto časť toho kampusu bude vlastne venovaná len výskumu a múzeu. Plus nejakej mestskej funkcii, nejaký public health. Čiže tuto máme nejakú tú víziu toho kampusu. Ten kampus Virchow Klinikum vlastne tú svoju rozlohu, teda užitné metre štvorcové takmer zdvojnásobí a bude zameraný vlastne na kardiopéči plus teda nejaké pokročilé liečby nádorových ochorení plus teda dve výskumné centra Simulated Human, kde tá liečba bude prebiehať extrémne experimentálne. Toto je teda aktuálny stav, letecký snímok toho kampusu, kde jedna budova je trošičku novšia než tá druhá. A potom tam máme teda tie pôvodné objekty. A ako si môžete všimnúť, tak oni vlastne potom generáli z toho zostane len ten vstupný pavilón, inak všetko ostatné, tým, že to není vlastne pamiatkové chránené až na ten vstupný objekt, tak to zmizne. A toto už sú teda aj vyhrané súťaže vlastne na tie jednotlivé nové objekty. A posledný teda je kampus Benjamin Franklin, ktorý teda bol jeden z prvých monoblokov v Európe a je už pamiatkovo chránený, takže oni s ním nič moc robiť nemôžu a v tomto kampuse vlastne takto teda tá nemocnica aktuálne vyzerá. A ten kampus vlastne zostane primárne ako zdravotnícky na poskytovanie zdravotníckej starostlivosti. Vyhrali to tí istí architekti ako ten kampus Charité Mitte, čiže Švajčiari Gmür. A vlastne, čo sa stane, je, že okrem toho monobloku pôvodného sa tam vo veľmi podobnom duchu dostavia ešte jeden blok. A takýmto spôsobom vlastne Charité rozvíja svoje areály. A to je za mňa všetko. Ďakujem.